týmto, kým sa ja naučím akože robiť. To bude veľmi dlho trvať. Takže hello, už tu máme ďalší vlog. Idem si momentálne pre veci, jak sa to povie, neodložené priestory. Jak sa to povie? Organizéri! Wow! Ja pojeme cvička. Dneska máme chrbát. Takže som si dala tričku, kde mi bude vidno pekný chrbát. Nech sa mám čím pochváliť. A tak. Takže vás zoberiem so mnou. Čo hovoríte na moju cool, extra cool čelenku? Dobré, ne? Vyzerá to, že mám 3-kilometrové čelo. No, keďže sme strašne veľkí influenceri, tak sme dostali kartičku do Maka Maka, kde si môžeme dať akože 5 zadarmo nápojov, ale absolútne tomu nerozumiem, že to je taká normálna kartička, keď idete do kaviarne a dostanete, že proste 5. káva je zadarmo, tak presne tak nejak to vyzerá až na to, že tam je napísané, že influencerská kartička. Ale čo potom, keď to všetko vypočiatkujem? Mne 5 Maka Maka nestačí. Takže... Balans je život, nie? Však to je zdravé. Ale zajtra to tu pôjdeme behať 10 km. Áno. Ja pôjdem 15. Naozaj? Áno. Jednu z tvojou v ruku, hotová? Myslím, že to je estetické, ako si zalievam dnesku. Domov. Bola som na pedikúre, už je teda ďalší deň a bola som v Keep Beauty SK. Úplne nádherné sú, aj by som vám ich ukázala, ale nebudem tu podporovať food fetish. No. Mám na spoluprácu, za ktorú som veľmi rada, ale mám tam polhodinový časový rozostup a tak troška nestíham ísť na manikúru, lebo hrozné to je už. Nice. Ináč, ak by ste chceli tutoriál na tieto krásne, extra brutálne vlasy, tak mi napíšte, ináč vôbec to nie je komplikované. Nebudem to prezradzať, lebo už nebudem mať o čom točiť. Takže ja pôjdem na manikúru a potom pôjdeme si cvičiť. Hej, takže zatiaľ, bye! Dokopy som na tých nechtoch bola asi 5 hodín. Pozrite sa. Podľa mňa sú cute. A teraz pôjdem cvičkať. Dneska mám zadok, tak sa vám pokúsim niečo odtiaľ natočiť. A toto je môj fit check!
ako ste už mohli vidieť podľa QR kódu. A je to teda súkromné fitko, kde máte v podstate reálne že všetko. Len nie ľudí, takže to najhoršie tu není. A myslím si, že keď som semka začala chodiť, tak tu bolo toho oveľa menej. A teraz toho tu je oveľa viac a je to tu úplne že super. Teraz vidím, že tu sú aj nové schody, na čo sa mega teším, takže pojem na schody a dáme si full body. Takže let's go! Takže hello, ja už som doma nejakú dobu po tréningu a je to v podstate koniec tohto vlogu. Nenatáčam úplne tréningy takto vo vlogoch, pretože chcem o tom robiť samostatné videá, kde budem ukazovať celý môj split, každý jeden cvik a tak ďalej. Zrimovalo. Celý môj split, každý môj cvik. A to je všetko. Takže dúfam, že sa vám páčilo a budem rada, ak ma začnete sledovať. A majte pekný týždeň ďalší. Čaute.